Dobrý deň, v tomto videu si povieme, ako vyplniť žiadosť o platbu a ako ju ďalej odoslať. Žiadosť o platbu musíte vyplniť preto, aby vám boli vyplatené prostriedky a teda príspevok vám bol vyplatený na váš bankový účet. Pre názornú ukážku sme si vybrali alebo vyberieme online formulár pre žiadosť o platbu vo výzve číslo 4 a v tomto prípade sa bude jednať o obnovu fasády a kotla, ktorá bola realizovaná dodávateľsky, to znamená firmou, avšak bez stavebného povolenia, nie preto, že nebolo vybavené, ale preto, že ho nebolo treba. V prvom kroku sa pôjdete pozrieť na našu stránku obnovdom.sk a v hornej lište navštívite záložku žiadosť o platbu. V tejto časti si vyberiete formulár žiadosti, v našom prípade pre výzvu číslo 4, pre ďalšie výzvy, výzvy 1, výzvy 2, výzvy 3, si vyberiete ten relevantný formulár. Pre ďalšie výzvy budeme žiadosti o platbu postupne doplňať. Otvoríme si formulár žiadosti pre výzvu číslo 4. Začneme vyplňaním identifikačných údajov. V prvom rade budete potrebovať mať k dispozícii a po ruke vašu zmluvu a žiadosť, teda pôvodnú žiadosť o poskytnutie prostriedkov mechanizmu na to, aby sme vedeli váš projekt identifikovať. Kód projektu vyplníte do horného riadku. Využijeme nikým nevyužívané číslo projektu, takže sa nikto nemusí báť, že zverejňujeme jeho údaje. Následne potrebujete potvrdiť, že ste už ukončili projekt obnovy rodinného domu. To znamená, že už ste ukončili všetky stavebné práce, na ktoré si budete žiadať príspevok. A zároveň nám musíte potvrdiť, že ste si skontrolovali, že vaša zmluva je účinná. To znamená, je zverejnená na stránke Centrálneho registra zmluv. Pokiaľ by ste žiadosť o platbu poslali pred tým, ako je zmluva zverejnená, my ju nevieme začať posudzovať a musíme počkať až do tej doby, keď zverejnená je. Takže určite počkajte na zverejnenie vašej zmluvy. Zaklikneme teda aj toto okno. Po potvrdení týchto skutočností, teda že obnova bola ukončená a zmluva je účinná, vyplníte identifikátor vašej žiadosti o poskytnutie prostriedkov mechanizmu. Tento identifikátor je číselný. V našom prípade bude mať 15 číslic, ale toto číslo sa môže meniť. Schválená suma zostáva rovnaká, pretože okrem výziev 1 a 2 je tá schválená zmluva suma vždy 19 000 eur a je predvyplnená. Následne uvidíte číslo vášho účtu, ktoré je uvedené aj v zmluve o poskytnutí prostriedkov mechanizmu. Ak by ste ho chceli zmeniť, tak nám musíte dať vedieť vopred. Hovorí kolega z boku, stačí nás informovať. Takže tiež si vypíšeme vzorový údaj, aby sme mali všetky údaje vyplnené. Výborne. Variabilný symbol sa vyplní automaticky. Názov banky. A názov účtu prijímateľa je vaše meno. V tomto prípade je to pán Jozef Mak. Identifikátor žiadosti o platbu bude vygenerovaný alebo vytvorený automaticky formulárom a dátum prijatia žiadosti o platbu nemusíte vyplňať, pretože ten vyplníme my vtedy, keď nám žiadosť o platbu riadne príde, čo znamená poštou, listine alebo elektronicky. V ďalšej časti identifikujeme vás ako prijímateľa, respektíve vy sa sami identifikujete. Komunikácia vo veci žiadosti je v podstate vaše telefónne číslo. Korešpondenčnú adresu nemusíte vyplňať, ak sa teda zhoduje s adresou trvalého pobytu. Adresa trvalého pobytu je nasledovná.
Pán Mak je z Malaciek. A predkladá túto žiadosť on sám, to znamená, nikoho nesplnomocnil ani fyzickú, ani právnickú osobu na to, aby predložila žiadosť o platbu za ňo. Klikneme na pokračovať. Prechádzame na druhú časť žiadosti o platbu. Pre vyplnenie údajov v tejto časti budete potrebovať nasledovné dokumenty. List vlastníctva rodinného domu, ktorý ste obnovovali, energetický certifikát po obnove rodinného domu a ďalšie dokumenty k preukázaniu realizácie jednotlivých opatrení, ktoré ste pri obnove rodinného domu vykonali, to znamená, aké práce ste realizovali. V tejto časti je dôležité, aby ste si skutočne skontrolovali, či údaje, ktoré vyplňate, sú správne. A to najčastejšie, čo sa týka tých opatrení samotných. Ak si zakliknete alebo zaškrtnite také opatrenia, ktoré ste nerealizovali, respektíve nie je možné preukázať, že boli realizované na základe energetického certifikátu, tak to výrazne predlžuje čas, ktorý my potrebujeme na posúdenie vašej žiadosti o platbu. Takže opakujem, dávajte si tam také opatrenia a také práce, ktoré ste skutočne realizovali. Začneme teda vyplňaním prvej časti, tejto druhej časti, a to sú údaje k lokalizácii rodinného domu, ktoré čerpáme z listu vlastníctva. V našom prípade sa jedná o vzorový dom v obci Malacky, ktorý patrí pánovi Jozefovi Makovi. Tieto údaje však už vyplňať nemusíme, lebo boli vyplnené v prvej časti. Údaj o čísle energetického certifikátu po obnove je povinný, a to aj preto, že bez toho, aby ste tento certifikát mali, nevieme vašu žiadosť o platbu vyhodnotiť. To znamená, určite nám žiadosť o platbu neposielajte pred tým, ako tento certifikát budete mať k dispozícii. To je časť 2A, ktorá sa týka lokalizácie rodinného domu. A v časti 2B sa už ideme venovať tomu, čo ste realizovali, tomu, čo ste na tom dome zmenili. Ako sme sa rozprávali na začiatku, jedná sa o vzorovú žiadosť, o dom, kde sa realizovalo zateplenie obvodového plášťa, teda vonkajšej fasády a výmena kotla. Samozrejme, situácie sú rôzne a vy ste mohli realizovať rôznu inú kombináciu opatrení, pre ktorú je potrebné mať k dispozícii rôzne iné dokumenty. Preto vždy pred podaním žiadosti o platbu, pred vyplnením tohto formuláru si prečítajte aj príručku pre prijímateľa. Každá výzva má svoju vlastnú príručku pre prijímateľa, keďže podmienky sa mierne menia. V tomto prípade si teda zaškrtneme zateplenie obvodového plášťa. Zároveň v našom prípade budeme zaškrtávať aj vynútené vedľajšie výdavky súvisiace so zateplením obvodového plášťa. Čo to znamená? Keď zateplujete, tak dávate ten zateplovací materiál nielen na teplovýmennú plochu vašej fasády, ale častokrát to musíte dať aj na iné časti, napríklad atiky, sokle, rímsy a podobne, aby vám nevznikali tepelné mosty. Ak ste takéto opatrenie museli vykonať, tak je nutné priložiť aj čestné vyhlásenie k vedľajším výdavkom, ktoré vám vystaví odborne spôsobilá osoba. Odborne spôsobilou osobou chápeme človeka, ktorý vám robil energetický certifikát. A keď takéto potvrdenie máte, tak si môžete tieto vedľajšie výdavky, tak povedec, nárokovať. Jedná sa o 10% z výdavkov, ktoré dostanete na zateplenie obvodového plášťa. Z ďalších možností nevyberáme nič. Ideme do časti inštalácia zdroja energie. V našom prípade sa jedná o inštaláciu kotla na biomasu. Tu vás chceme upozorniť, že niektoré typy výdavkov nie sú nárokovateľné samostatne. To znamená, ak by si niekto v prípade kotla na biomasu chcel žiadať peniaze len na vyvložkovanie existujúceho kominového telesa, tak vás formulár upozorní, že táto kombinácia dovolená nie je, že potrebujete nárokovať a realizovať aj tepelný zdroj samotný, to znamená ten samotný kotol, čo v našom prípade, v prípade Jozefa Maka, bolo realizované a takisto boli realizované rozvody, expanzná nádoba, súvisiace práce. Ďalej prejdete na časť sprievodnej dokumentácie, lebo aj tu je možné nechať si preplatiť.
kde máte takisto uvedené, aké kombinácie sú povolené. Máte tu totiž dokumentáciu pred obnovou a po obnove. Vždy budete potrebovať energetický certifikát po obnove. A zároveň si môžete vybrať jednu zo štyroch možností, čo sa týka dokumentácie pred obnovou. V našom prípade sa jednalo o projektové energetické hodnotenie. Ak by ste si vybrali dve možnosti z tých prvých štyroch, formulár vás takisto upozorní. A môžeme pokračovať na ďalšiu časť. Teraz prechádzame na tretiu časť žiadosti o platbu a to sú povinné prílohy. Vo výzve číslo 4 je už formulár upravený tak, že je možné povinné prílohy aj elektronicky nahrať priamo do formuláru žiadosti o platbu. Uvedenú možnosť budeme nasadzovať aj pre ostatné výzvy, takže v krátkom čase to bude možné pre výzvy 1, 2 aj 3. Na teraz vám však ukazujeme, ako to vyzerá vo výzve číslo 4. Toto nahrávanie platí pre dokumenty, ktoré nám môžete predložiť ako kópie, nie tie, ktoré treba mať ako originál. Originál znamená, že nám ho musíte poslať listine alebo elektronicky tak, ako budete predkladať žiadosť o platbu na konci. Formulár vás takisto upozorní, že túto prílohu nahrať elektronicky do formuláru nie je možné. Odporúčame však, aby ste všetky dokumenty, ktoré takto nahrať je možné, aj nahrali, urýchlite tým proces vyhodnocovania vašej žiadosti o platbu a teda aj vyplatenie príspevku. Prvou povinnou prílohou, ktorou náš vzorový prijímateľ Jozef Mak disponuje, je energetický certifikát po obnove rodinného domu. Táto príloha je absolútne nevyhnutná. Na to, aby ste ju nahrali, najprv kliknete na vybrať súbor. Následne si vyberiete dokument, ktorý nahrávate a kliknete na tlačítko načítať. Príloha je teda už priložená k tejto žiadosti. Ďalej budete vyberať jednu z možností, ktorá nám potvrdí, čo ste realizovali alebo čo bolo realizované. V našom prípade sa teda bude jednať o preberací protokol, ktorý takisto môžeme načítať. Pretože obnova fasády bola robená dodávateľom, teda firmou. A takisto vieme nahrať aj revíznu správu, keďže Jozef Mak si nárokuje aj kotol na biomasu. Ďalšou povinnou prílohou je fotodokumentácia. Vzor fotodokumentácie nájdete na našej stránke. Je to vo formáte Word, ktorý môžete upravovať a teda do tohto dokumentu priamo fotky nahrávať. Dokumenty nadväzujúce na stavebné povolenie pre nás nie sú relevantné, pretože táto obnova bola realizovaná bez potreby stavebného povolenia. Pán Jozef Mak si však v predchádzajúcej časti nárokoval vynútené vedľajšie výdavky spojené so zateplením jeho fasády. To znamená, že potrebuje nahrať aj informáciu od odborne spôsobilej osoby, teda vyjadrenie odborne spôsobilej osoby, a to vo formáte, vo vzore, ktorý máme na našej stránke. V ďalšej časti je nutné vybrať si, aký doklad preukazujúci riadny spôsob nakladania s odpadom má prijímateľ k dispozícii. V našom prípade, keďže sme mali žiadosť realizovanú dodávateľsky, alebo teda obnovu rodinného domu realizovanú dodávateľsky, môžeme si vybrať potvrdenie od dodávateľskej firmy stavebných prác o odovzdaní stavebného odpadu osobe oprávnenej na nakladanie s odpadmi. Opäť si vyberieme prílohu, nahráme, načítame. A v štvrtej poslednej časti formuláru žiadosti o platbu sa nachádzajú súhrnné čestné vyhlásenia, kde nám zakliknete jednu z možností. V bode číslo 3 pán Jozef Mak nerobil žiadne zmeny napríklad vo vlastníckej štruktúre svojho rodinného domu. Ak by k zmenám došlo, tak je nutné nás o nich informovať vopred.
Zároveň nám potvrdí, že jeho rodinný dom je využívaný výlučne na bývanie. Vyplní svoje meno a priezvisko. Dátum je automaticky natiahnutý, ten aktuálny dnešný, miesto Malacky. Nakoniec je potrebné zaškrtnúť súhlas so spracovaním osobných údajov a takto vyplnenú žiadosť o platbu je možné odoslať. V tejto chvíli ste úspešne vyplnili formulár žiadosti o platbu. Tento formulár nám bol aj odoslaný, avšak na to, aby sme mohli vašu žiadosť o platbu posúdiť a prostriedky vám vyplatiť, je nutné, aby ste nám formulár žiadosti aj riadne poslali podpísaný. Je to podobný proces ako pri tej prvotnej žiadosti o poskytnutie prostriedkov mechanizmu. Máte dve možnosti. Potom, ako si žiadosť stiahnete, hneď vám ukážem ako. Môžete túto žiadosť vytlačiť, podpísať rukou a spolu s prílohami, ktoré ste nenahrali v predchádzajúcich častiach, nám ju pošlete poštou alebo nám ju doručíte osobne na jednu z pobočiek. Adresu na odoslanie poštou máte uvedenú tu, je to adresa agentúry na Rožňavskej 24 v Bratislave. Alebo môžete tento dokument odoslať prostredníctvom e-schránky na www.slovensko.sk, kde ho podpíšete autorizovaným, kvalifikovaným elektronickým podpisom, teda vašim občianským preukazom. V tomto bode si teda stiahnete žiadosť. Ona sa stiahne ako PDF súbor, ktorý si skontrolujte, vytlačte a podpíšte a odošlite poštou alebo ho podpíšte elektronickým podpisom. Samozrejme, nezabudnite priložiť prílohy, ktoré potrebujeme mať ako originály alebo prílohy, ktoré ste elektronicky v predchádzajúcich častiach nenahrali. Ako vidíte, podávanie žiadosti o platbu nie je veľmi komplikovaný proces. Je dôležité mať pripravené dokumenty predtým, ako žiadosť začnete vyplňať a je dôležité si skontrolovať, aké údaje uvádzate, že sú správne, že sa nejedná o preklepy a najdôležitejšie je správne uviesť opatrenia, na ktoré si žiadate príspevok, pretože ak uvediete niečo, čo napríklad z energetického certifikátu nevyplýva, že bolo realizované, tak vám to takisto predlžuje čas, pokiaľ sú vám prostriedky vyplatené, pretože vám musíme vyzývať na rôzne doplnenia. Tak ďakujeme veľmi pekne za pozornosť a samozrejme vo veci žiadosti o platbu budeme ďalej informovať, komunikovať a podávať pomocnú ruku.